Pozdravujem vás, priatelia. V tejto chvíli som si pre vás pripravil tento skvelý balíček. Je to od spoločnosti Vinkor. Je to malý slovenský vinár, ktorý pochádza z vinosád z Malokarpatskej oblasti. S Jurajom sme sa dohodli, že vám dáme ochutnať a dáme vám toto víno gratis, ktoré je najoceňovanejšie víno dneska povedzme vo Francúzsku, konkrétne v Paríži, kde to získalo šampióna súťaže. Je to odroda Devín, ročník 2023 z Jurajovej kolekcie. Takže toto skvelé víno dostanete gratis. Samozrejme, výber vína som vyberal tak, aby vám samozrejme chutil, pretože blíži sa leto, budete mať skvelý Veltlín, ktorý je nearomatický, tramín červený, čo je novinka, čiže pozor na to, určite ochutnať. Pálava, krásne víno, osviežujúce. Devín, ako som spomínal, je to topka, suché víno, ročník 2023, aromatické. Cabernet Sauvignon rúžový 2023 a Cabernet Sauvignon červený, ročník 2021. Ešte dôležitá informácia, ako môžete vidieť, Juraj zmenil šiat tých etikiet. Toto je stará etiketa a toto už sú nové etikety, takže ja to veľmi oceňujem a kvitujem. A aj toto je posun vo vinárskom svete, takže vinári sa stále zdokonalujú a zlepšujú a my vám to chceme priniesť priamo domov k vám na stôl. Takže ochutnajte a objednajte tento skvelý balíček tohto vína.